tak veľmi ako ľúbiť nie. Ty si šťastie mojich dní, si vôňa májových rán. Spoločnosť Marius Pedersen spoločne s obchodným centrom Plus zorganizovali valentínsku súťaž s hovoriacim smetiakom. Do 13. februára ste mali možnosť vypísať žrebovacie lístky s menom dámy, ktoré chcete darovať na Valentína darček. Víťazkou valentínskej súťaže od spoločnosti Marius Pedersen sa stáva Richterová Elena z Pezinka. Prosím. Dobrý deň, spoločnosť Marius Pedersen. Pani Richterová? Áno, prosím. A rada by som vám oznámila, že ste výherkyňou valentínskej súťaže o 100 rúží. Ale ja neviem o žiadnom zúčastnení. Je možno sa dnes s vami stretnúť a odovzdať vám týchto 100 rúží? Áno, samozrejme. Dobre, tak vás prídeme navštíviť za chvíľočku. Ďakujem. Páči sa, dovidenia. Takže môžeme ísť? Pre identifikáciu ste pani Richterová z Pezinka. My sme zo spoločnosti Marius Pedersen. Niekto vás prihlásil, niekto vás má veľmi rád do valentínskej súťaže o 100 rúží. Boli ste dnes vyžrebovaná a touto cestou vám chcem srdečne zagratulovať. Všetko dobré vám prajem. A od toho človeka, ktorý vám to daroval, musí vás mať naozaj veľmi, veľmi rád. Chcem sa opýtať, ani netušíte, kto to mohol napísať? Páči sa. Vôbec nie. Toto manželové písmo nie je. Možno moja dcéra. Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbiť nie. Ty si šťastie